Krásne jubileum, 70. výročie oslávilo gymnázium Janka Matúšku v Galante. Okrem významných hostí mu prišli symbolicky zablahoželať aj niektorí jeho bývalí absolventi. Pri tejto príležitosti dostalo gymnázium aj významné dary. Vlajku a znielku školy, ktorú pokrstili bielou kriedou. Slávnostný okamih prišiel podporiť svojou účasťou predseda Národnej rady Slovenskej republiky Peter Pellegrini, predseda kraja Tibor Mikúš, poslanec Národnej rady Jozef Valocký a mnohí ďalší. Prípravou týchto osláv, pripomínaním si života Janka Matúšku, spôsobom, akým ste to pripravili dnes, vediete nielen pedagógov, ale aj študentov v duchu slovanského odkazu, čo je v moderných časoch skôr vzácnosť ako pravidlo. Želám vám úspešných ďalších 70 rokov. Chcel by som vyjadriť hrdosť nad výsledkami práce gymnázia Janka Matúšku v Galante. Je to 70 rokov vynikajúcej práce, 70 rokov vzdelávania našej mládeže, 70 rokov formovania mladých ľudí. Gymnázium oslávilo v tento deň nielen okrúhlu 70-ku, ale aj 10. výročie, odkedy mu bol udelený čestný názov Janka Matúšku. Som veľmi spokojný s tým, ako celá táto oficiálna časť prebehla, ako sa všetci ľudia tu cítili, aká tu bola atmosféra, takže som skutočne za to veľmi rád. Túto školu počas 70 rokov kreovali mnohí riaditelia, pedagógovia a študenti. Súčasný riaditeľ Peter Černý sa o to snaží už 16 rokov a darí sa mu veľmi dobre. Myslím si, že v prvom rade človek musí mať pevné zdravie. Musí mať okolo seba správnych, šikovných, pracovitých ľudí, pretože sám vojak v poli nič nedokáže. K oslávencovi patrí aj darček. V prípade gymnázia to bol naozaj originálny nápad. Škola dostala po 70 rokoch svoju vlajku a znielku. Vlajka školy je samozrejme navrhnutá pánom Michalom Lašutom, s ktorým spolupracujeme už dlhšie. A takisto veľký ohlas má aj znielka školy, ktorú zostavil, skomponoval pán Ladislav Maťašovský, súčasný riaditeľ ľudovej školy umenia. Slávnostnú udalosť si prišli vychutnať aj bývalí absolventi školy. Nie som veľmi sentimentálny, ale chytila ma nostalgia a spomienky na krásne časy. Rovnako som veľmi šťastný, že toto gymnázium prosperuje, je vidno, že je v dobrých rukách. Ja som tu bol najskôr ako žiak, tak veľmi sa mi páčilo, že som sa sem vrátil ako učiteľ. Teda životne som spätý s touto školou. Čo by ste teda vy popriali tejto škole do ďalších rokov? No, aby im to pokračovalo aspoň tak, ako doteraz. Z Galanty pre televíziu kraja Stanislava Janegová.